tak mesto konalo, pretože skutočne tam už tá stavba ako nie len to, že či chátra alebo nechátra. Zákon pozná jednu vec, teda, že vlastník nehnuteľnosti nie len teda, že čo všetko môže vlastniť, ale zodpovedá za to, aby vlastnil nehnuteľnosť v takom stave, aby nikoho iného neohrozoval na svoje majetko, nebodaj na zdraví, hej, je stav, že niečo odpadne a niekomu to ublíži. Takže mesto dalo podnet na príslušný stavebný úrad, teda ten, ktorý sídli tu v meste, lebo to je tiež štátny úrad stavebný. A tento stavebný úrad vlastne tam vykonal štátny stavebný dohľad, preto sa tomu hovorí aj štátny stavebný dohľad, lebo mesto dalo podnet, tak tam boli. Zistili skutočne, že v súlade s týmto zákonom vlastník nevlastní tú stavbu, že teda nie v takom stave, aby nemohla ohroziť niekoho a tak. A uložili mi preto opatrenia, ktoré musel odstrániť, teda ktoré musel splniť, tak aby potom následne nebol sankcionovaný. Takže tieto v stanovenej lehote ten vlastník splnil a štátny stavebný úrad vyhodnotil, že tie opatrenia, ktoré mu nariadil, splnil. Tým pádom to, že nevyzerá tá budova esteticky, tak jednoducho takáto dikcia zákona nedáva možnosť ani nám, ani tomu stavebnému úradu si vymyslieť na neho a vynútiť si to, aby teda to omaloval. A omaloval, aby tam bol pomaly raj na zemi v tej budove. Takže je to jednoducho už na tom vlastníkovi. Takže my sme spravili to, čo bolo treba a nerozumiem tomu, čo ten pán tu napísal, že vlastník nemôže s tým nič robiť. Nie, on musel s tým niečo robiť, lebo mesto rozhodlo o ZP. No tak ako pán Šup vidlí, nehovorí o tom, že navrhuje osloviť pána Danko. Tak pán Danko mu odpovedá pánovi Šubvidlimu, aj tým, ktorých to zaujíma, že mesto to, čo môže zo zákona spraviť, to spravilo. A myslím si, že ten sa bol odstránený a už je pán Šubvidli na tom vlastníkovi, ktorého si môže zistiť aj Šubvidli podľa katastra nehnuteľnosti, ktorý je dostupný, kto to vlastní, a popýtať sa ho, prečo s tým niečo pekné nespravil. Lebo ja môžem postupovať len podľa zákona. On ako súkromná osoba nech si robí, čo chce, nech mu napíše možno takéto hlúposti o ZP. Hovorím, bez jeho podnetu my sme tam začali konať, lebo toto už bolo neviem kedy, aj 24.8. Tak ten podnet na stavebný úrad, teda na štátny stavebný dohľad išiel zo strany mesta už niekedy v júni, v júli, tak nejako. Hej. Takže ako nemyslím si, že tu si niekto nerobí svoju robotu. No a má mesto ešte nejaké takéto budovy, respektíve takýchto hriešnikov, teda, alebo inak vyzývali ste ešte niekoho na nejaké iné stavby, budovy, ktoré kvázi ohrozujú, ohrozovali? Áno. My sme vyzývali napríklad v minulosti, sme mali najväčší problém a najväčšie sankcie, teda mesto požadovalo od príslušného stavebného úradu alebo štátneho stavebného dohľadu na kaštiel, pretože asi nikto pamätá, tak ten kaštiel bol v katastrofálnom stave. A mesto tam dávalo dvakrát podnet na stavebný úrad a ten stavebný úrad dvakrát tam ukladal pokutu. Raz sa voči neodvolal, potom odvolací orgán stanovil, že to bola neprimerane vysoká sankcia. Tak potom sa znížilo, prvú sankciu zaplatil bývalý vlastník, ten deklarovaný nejak pán zo Španielska, čo tu kedysi sľuboval, že čo z toho spraví. A potom tú druhú už jednoducho nezaplatil, pretože tá bola raz taká tá pokuta a tu už nezaplatil a potom to išlo do exekúcie, lebo my sme vlastne mu sadli na ten majetok, pretože mesto, pokiaľ takúto sankciu niekto si nesplní, tak mesto dá podnet na kataster, že si neplní nejaké záväzky za nejaké právoplatné rozhodnutie, ktoré mu bolo vyrobené tá pokuta. No len už vtedy sme mesto boli ako dosť v pozadu, lebo my sme vôbec netušili, že ten darebák mal asi po Slovensku 5-6 takýchto nehnuteľností, ktoré skúpil a nestaral sa o ne, len proste skúsil ich len predať oveľa drahšie, ako ich kúpil. A už mu na ten majetok a dokonca aj na Žarnovický kaštiel sadli i iní takíto veritelia. No a my sme potom boli len jeden z nich, takže to bolo potom také dosť komplikované vôbec aj domôcť tomu, pretože on potom ten kaštiel sa nepredal za takú cenu
A v prvom poradí boli tam tí uprednostňovaní, ktorí boli v tom poradí medzi prvými, takže toto je taká najznámejšia kauza, ktorú mesto malo a do ktorej mesto teda vstupovalo za to, že vlastník, alebo teda v súlade s tým zákonom, že vlastník si neplní tú povinnosť, že neudržiaval nehnuteľnosť, ktorá bola v takom stave, že buď ohrozovala nielen majetok, ale aj zdravie tých ľudí, lebo ten kaštieľ fakt bol vo veľmi zlom stave a tie pokuty boli tedy tam veľmi vysoké. To bola, sami vidíš, že tá prvá pokuta bola 200 tisíc a tá druhá bola 400 tisíc, hej. Korún? Ešte v korunách tedy, hej, a potom to spadlo do konkurzu, hej. Takže na tú dobu to boli veľmi vysoké sankcie. A potom samozrejme, že tieto sankcie sa používajú aj vtedy, keď mesto upozorní stavebný úrad, že teda niekde sa vykonáva nejaká stavebná činnosť bez povolenia. Takže aj tam sa ukladali aj v minulosti pokuty. To sa netýka len takéhoto chátrajúceho stavu budov, ale to sa týka aj nepovolenej činnosti, respektíve činnosti, ktorá je v rozpore so stavebným zákonom. Hej? Takže to bola ale minulosť, ale skôr som sa pýtal na súčasnosť, či momentálne vediete voči niekomu takúto agendu. Či je tu nejaký dom, ktorý chátra nie, už dlhodobo? Zatiaľ teda neviem, lebo takýto podnet vychádza buď teda zo zistení, ja neviem, mestskej polície alebo niekoho, že keď niekde sú v nejakom v takomto opustenom objekte nájdení nejakí ľudia alebo nejaká činnosť, že sa tam robí a že to vlastník nemá zabezpečené, tak zatiaľ nie, lebo pokiaľ viem, že aj mestská polícia, keď niečo zistila takýto stav, tak vždy sa kontaktovali s vlastníkom a vlastník si to potom zabezpečil, tú nehnuteľnosť, a nemal vedomosť o tom, že takémuto niečomu dochádza. Ale tento vlastník, napríklad tento konkrétne, on bol niekoľkokrát upozorňovaný, pretože mesto tiež nepríde hneď s tým, že rýchle tam spravte štátny stavebný dohľad. Nie, my vždy sme postupovali tak, že sme upozornili na nevhodný stav a ten stav, ktorý ohrozuje. Lebo on má právo sa brániť, až my si vymyslíme, že je niečo špatné, hej, tak jednoducho sa odvolá voči takémuto rozhodnutiu a odvolací orgán vždy dá zapravdu nie inštitúcii, ale väčšinou tej súkromnej osobe. Lebo to je, ale potom teda už keď ani nereagoval na tie výzvy, tak potom skutočne sme oslovili ten štátny stavebný dohľad, aby tam vykonali a potom prišla tá sankcia. Takže my, aby som sa vrátil, my sa snažíme vždy väčšinou niekoho upozorniť dopredu, proste, že tú stavbu nech si zabezpečí, hej, náležite a možno aj označením zákaz vstupu, pokiaľ je to také, že sa to nedá úplne zabezpečiť len nejakým uzatvorením, tak jednoducho, že tam zákaz vstupu na vlastné riziko. Takto by mali byť označené tie stavby, a aby neohrozovali. Tak preto hovorím, že my sa snažíme vždy tých ľudí upozorniť, aj tých vlastníkov. A tie sankcie a vôbec tie správne konania, to už sú veci, ktoré sú následne. Takže momentálne nemám vedomosť, že by voči niekomu za zlý stav nehnuteľnosti, ktorá by ohrozovala. Také, ktoré nie sú pekné, ako je napríklad motel, hej, tak ako... Viete, keď vám niekto povie, že podľa, ten vlastník vám povie, že podľa neho tá budova je celkom pekná, tak ako čo môžete spraviť, hej? Čo si myslím, že je blbosť a veľmi rád by som bol, keby to niekto tam napravil, napríklad aj ten motel. Sú niektoré aj rodinné domy také, že sa niekedy na to nedá pozerať, ale pokiaľ fakt to nenapĺňa dikciu toho zákona, že to niekoho neohrozuje na zdraví, a že to ohrozuje, to je majiteľa, tak to je jeho problém, hej? Ale v mnohých prípadoch sa pozerala tie nehnuteľnosti niektoré a si myslím, že je to už potom ale na svedomí tých vlastníkov. Takže momentálne nemám vedomosť, že by sme mali s niekým takýto spor. No a doporučujem tomu pánovi Šubvidli, nech sa obráti na toho pána, ktorý je vedený na katastri, že či sa nehanbí. Takže ja osobne by som si vedel predstaviť, že aj mesto by mohlo využiť takýto objekt, keby do budúcna fakt nechcel s tým niečo robiť. Mesto by na to našlo určite nejaký účel využitia.
Ale momentálne tá situácia je taká, že asi v tejto dobe ťažko niekto bude rozmýšľať o investíciách, keď sme sa bavili o tom, že musíme hlavne teraz robiť opatrenia, aby sme tieto nelahké časy zvládli.